Dobre, tak vítam vás Sanky pri Slendermanovi v Counter-Strike a sú tu so mnou ešte Popík, Gajo a Biosmradek. Áno, Slenderman je už načítaný a vlastne my budeme musieť teraz nájsť nejaký 8 papírikov. Slenderman je načítaný. Načítaný, hej, ako ten hráč. No poďte nejak spolu. A vlastne 8 papírikov a nás musí pri tom chytať. Je to dosť... A správame to takto, že dvaja pôjdu dopredu, aby bol lepší výhľad. Vlastne, lebo... A ja poznám mapu a ide sa to Akačko. kde som videl, jak to... Bereme. Tak aby sme videli na väčšiu plochu. Aspoň dvaja nech tak chodia. Ale vieš, kde sú presne Cigán, tu je. Kde? Za Za nami? nami, počul som ho. Varpol sa. Pomoc, čekajte. Teleport? A tam je pri dverách, je pred tebou. A Hej. pred tebou je pozor! A... Ne. Ma nestráž, on není predo mnou, Bol on ide tam. za nami. Papier. Pri tebe Super, bol, jeden čo som máme. ho videl. Ktorý ja riadil. Ja viem, keď som spálňal 8 papierikov na jedno miesto. Hľadajte papieriky, sa rozdeľme nejako, nie? Slenderman padol, niekde to je pri nás. Už vás mám. Popík. Ja som vás stratil. On je niekde za nami. Áno, lebo sa hitol. Do prčic. Aha, už som vás začal, dobre. Pomoc. Ja som ho videl. Aj za tebou. 15 HP, ja viem, že ide za mňou. Pomoc. Idem ho zabiť. Dochádza mi baterka. A som v priti. Pomoc. A mne došla. Pomoc. Ja mám, ale nič nevidím. On je za nami, ja mám 5 HP. Nezabojím. Treba to... Za vami ide, čo keď idete všetci za mňou, ja nič nevidím. Do prči slepá ulička. Všetci ste pochôd. Pozor. Á, ide za mňou. A tu je. Kurva. Mňa Ale dochádza nehituje. Mňa nehituje. Do prčic. Iba jeden papier, to nie je možné. Aha, on vás killuje len keď sa na vás pozráte, ha? Čože? Ja som sám. On ťa killuje, keď sa na teba pozerá zblízka. Ja som ho snajpoval do zadku a... To za Ale ho nevieš zabiť. Veď. To ešte lepšie, Hej, než Chuck zabij. Norris. Tiež zabíja pohľadom. neviem, kde som. Never si lepšie. Idem po teba. Ide za tebou. Ide za tebou, utekaj. Cigán sa varpuje. No veď, ale už bude za tebou. Už ti horí, uriči. Už ho počujem. Už. No, Ide. žer slimáky. Sakra, Keď nevyšlo. bol flash, tak som ho kusol. Slenderman is real. Dáme ešte jednu mapu. Napíšte toto do kontrola.